Druhá kapitola Vaneskynho dobrodružstva nás zavedie hĺbšie do tajomstiev tohto sveta. Vaneska už nie je len zmetené dievča, ale začínajúca prieskumníčka. Vaneska a tajomstvo štvorcového úsvitu, časť 2, hlas modrej iskry. Ranné slnko sa predieralo cez sklenené bloky Vaneskynej jaskyne a kreslilo na kamennú podlahu dlhé zlaté obdĺžniky. Vaneska sa prebudila s pocitom, že jej hrudník niečo hreje. Modrá iskra, ktorá sa večer usadila na jej tričku, teraz jemne pulzovala. Nebola to len ozdoba, bol to živý plameň, ktorý ticho šepkal smer k neznámemu cieľu. Dobré ráno, tieň, pohľadila Vaneska kocúra, ktorý sa už naťahoval pri dverách. Vedela, že dnes sa ich skutočná cesta začína. Príprava na expedíciu Vaneska sa naučila, že v Minecrafte je príprava polovicou úspechu. Otvorila svoj pracovný stôl a z nazbieraného kameňa si vyrobila pevnejší krompáč a meč. Drevo bolo fajn na začiatok, ale na drakov a hrady budem potrebovať niečo lepšie, pomyslela si. Do batohu si zbalila čerstvé jablká, ktoré nazbierala v háji, a niekoľko fakieľ. Keď bola pripravená, naposledy sa obzrela na svoje prvé bezpečné útočisko a vykročila do ranného oparu. Iskra na jej hrudi sa rozžiarila jasnejšie a jej svetlo ukazovalo presne na sever, smerom k hustému, tmavomodrému lesu. Les šeptajúcich dubov. Cesta ich viedla cez bióm, ktorý Vaneska v hre nikdy nevidela. Stromy tu mali striebornú kôru a listy hrali všetkými farbami dúhy. Čím hlbšie išli, tým viac tieň znervóznel. Neustále sa obzeral a nadvihoval labky, ako by bola zem pod nimi horúca. Čo sa deje, tieň? Cítiš niečo? Spýtala sa Vaneska a ruka jej automaticky sklzla na rukoveď kamenného meča. Zrazu sa stromy rozostúpili a pred nimi sa objavila čistina, uprostred ktorej stál obrovský, na poli rozpadnutý portál z čierneho obsidiánu. Nebol to však obyčajný portál do Netheru. Okolo neho nebola žiadna láva, ale kvitli tam žiarivé modré kvety, ktoré vyzerali ako malé hviezdy. Prvý strážca. To musí byť ono, zašepkala Vaneska. Keď však urobila krok k portálu, zem pod ňou sa zatriasla. Z hromady machom obrastených kameňov pri portáli sa začala dvíhať postava. Bol to železný golem, ale nie taký, akého poznala z dedín. Jeho telo bolo pretkané tými istými modrými kryštálmi, aký našla v noci na lúke. Golem sa pomaly otočil a jeho oči, dve červené kocky, sa upreli na Vanesku. Zdvihol svoju masívnu ruku, no namiesto útoku ukázal na modrú iskru na jej tričku. Iskra hľadá domov. Ozval sa hlboký, kovový hlas, ktorý znel ako trenie dvoch skál o seba. Vaneska zostala stáť ako prikovaná. Ty hovoríš, ako mi môžeš pomôcť? Golem sa pomaly pohol a z útrop portálu vytiahol starý, ošúchaný pergamen. Lietajúci hrad nie je miesto, je to spomienka. Aby si ho našla, musíš odomknúť 3 brány elementov. Toto je prvá. Skúška odvahy. Golem vysvetlil Vaneske, že portál nie je pokazený, len mu chýba energia. Aby ho aktivovala, musí preukázať, že je hodná titulu Strážkyňa úsvitu. Jej úlohou bolo nájsť srdce lesa, ktoré ukradli zlomyselní endermeni a ukryli ho v korune najvyššieho stromu. Vaneska sa pozrela hore. Strom, o ktorom golem hovoril, siahal až nad mraky. Tieň, myslím, že nás čaká poriadny tréning v skákaní, povzdychla si, ale v očiach jej svietilo odhodlanie. Začala liesť. Skákala z jedného bloku lístia na druhý, vyťahovala sa po lianách a dávala si pozor na každý chybný krok. Tieň jej neustále kryl chrbát a svojim mňaukaním ju varoval pred nebezpečnými pavúkmi, ktorí sa skrývali v tieňoch konárov. Srdce lesa a čierny tieň. Úplne hore, tam kde bol vzduch riedky a výhľad na svet pod ňou dýchberúci, uvidela žiariacu zelenú guľu. Srdce lesa.
Bola uväznená v klietke z temných blokov, ktoré okolo nej neustále mizli a znova sa objavovali. Zrazu sa ozvalo známe vôb. Priamo pred Vaneskou sa zjavil Enderman. Bol vysoký, čierny a jeho fialové oči sa nebezpečne zaleskli. Vaneska vedela, že sa mu nesmie pozrieť do očí, ale tento Enderman bol iný. Bol nepokojný, ako by ho niečo ovládalo. Vráť to srdce lesu, vykríkla Vaneska a namiesto meča vytiahla modrú iskru. Iskra začala žiariť tak silno, že osvetlila celú korunu stromu. Enderman sa pri pohľade na čisté modré svetlo zatriasol, ispustil srdce z rúk a s hlasným zasyčaním sa teleportoval preč. Brána sa otvára. Keď sa Vaneska s víťazoslávnym úsmevom vrátila k portálu a vložila srdce lesa do pripraveného otvoru, obsidiánové bloky sa rozvibrovali. Čierny prázdny priestor uprostred sa začal zapĺňať výrivou modrou energiou. Prvá brána je otvorená, oznámil Golem a poklonil sa. Tvoja cesta teraz vedie do krajiny večného snehu, kde hory boskávajú hviezdy. Tam nájdeš druhý kľúč. Vaneska sa pozrela na tieňa, ktorý už odvážne stál pred portálom. Sme pripravení, povedala pevne. Chytila kocúra na ruky a spoločne vročili do modrého víru. Svet okolo nich sa rozplynul v tisíckach malých pixelov. Vaneska cítila, že lietajúci hrad je zrazu o kúsok bližšie, ale zároveň vedela, že to najťažšie ich ešte len čaká. Keď sa modré svetlo ustálilo, pocítila na tvári prvú mrazivú vločku. Čo sa stane v mrazivej krajine? Podarí sa Vaneske nájsť druhý kľúč skôr, než ju dostihne temnota, ktorá ovládla Endermana?